Machine Hunter je málo známa strieľačka, ktorú som si chcel zahrať kvôli nostalgii. Kedysi dávno som hral demo prvej úrovne, preto som si chcel zahrať celú hru a zistiť, o čom hra je a či je vôbec dobrá. A v dnešnej recenzii možno zistíte, či by bavila aj vás. Machine Hunter je akčná strieľačka z vtáčieho pohľadu. Vyšla v júli 1997 pod vydavateľstvom Eidos a vyrobil ju Eurocom Entertainment Software, čo bola britská spoločnosť, ktorá v 90. rokoch začala vyrábať hry na konzoli od Nintendo, čiže na NES, SNES či Nintendo 64 a neskôr prešla aj na PC a PlayStation. Skončila v roku 2012 kvôli bankrotu. Machine Hunter mal inak dosť spletitý vývoj a menil sa hlavne jeho názov. Pôvodne sa mal volať Host s bodkami a neskôr bez bodiek. Potom hru premenovali na Droid Hunter, no kvôli LucasArts a ich použitiu droidov v Star Wars museli názov zmeniť. Ako predposledný nápad dali Suicide Run, no nakoniec si ho nevybrali, pretože si mysleli, že by až príliš pripomínal závodnú hru. Tak si vybrali Machine Hunter. A inšpiráciou im bola strieľačka Loaded, ktorá vyšla v roku 1995 na PlayStation a Sega Saturn. Je to v podstate jej klon. Keď hra vyšla, dostávala zmiešané známky. Z 23 recenzií pre obe verzie mi vyšlo číslo 61%, pričom lepšie si viedla verzia pre PlayStation a aj tu som si pre dnešnú recenziu vybral. Kritici inak písali, že autori len vykradli originálny Loaded, no pri konzolovej verzii sa im páčilo ovládanie, pri PC pre zmenu nie. A veľmi sa im páčila detailná grafika a efekty. Machine Hunter sa odohráva v roku 2034. Na Zemi došli nerastné suroviny, preto ťažbu presunuli na Mars, kde ľuďom pomáhali tisíce ťažobných robotov. Na Mars neskôr zaútočili mimozemšťania, ktorí ľudí zajali alebo zabili, robotov preprogramovali a dali im zbrane. Zo Zeme poslali špeciálne komando, nech ide túto hrozbu zničiť, no cestu prežil len jeden vojak a za neho budete hrať. Vašou úlohou bude zachrániť zajatých ľudí a zničiť emzákov a ich základňu, čiže klasická zápletka, ktorá ničím nevybočuje. No hra je originálna jednou mechanikou. Disponujete oblekom, s ktorým sa môžete transformovať do vyradeného robota a ovládať ho. Tým získate jeho silu, rýchlosť a zbrane. Robotov je celkovo 9, od najslabšieho po najsilnejší a každý jeden sa líši. Neskôr pri misiách si ich rozoberieme. Hra obsahuje 16 rozsiahlých levelov plus finálny level s bossom. Keď píšem rozsiahle, tak sú vážne veľké. Jedna vám zabrie v pohode aj hodinu. Charakterom sú skôr labyrintmi, v ktorých musíte hľadať kľúče, zajatých ľudí, prepínať spínače alebo ničiť buď pohyblivé alebo statické ciele. Každý level máte inú úlohu a celkovo mi Machine Hunter zabral do hrade 10 hodín, čo bolo až moc. Uvítal by som kratšiu hru, pretože úrovne boli zbytočne veľké a vyznať sa v nich niekedy bolo až ubijajúce. Na druhú stranu disponujete prehľadnou mapkou, kde sú vyznačené všetky dôležité body. Žlté sú hlavné ciele a modré zajatí ľudia, ktorých musíte oslobodiť. Ak máte hru zmaknutú, môžete Machine Huntera prejsť aj za polovičný čas. Ja som hral na obťažnosti Hard, čo je v podstate stredná obťažnosť, pretože ich máte na výber až 5 a celkovo mi vyhovovala. Ovládanie sa dá v menu zmeniť, čo som ocenil, no nejako výrazne som ho nemenil a hral so základným. Ľavou pačkou sa pohybujete a tlačidlami na druhej strane ovládate smer streľby. Je to podobné ako u novšieho Izáka. A dôležité je dodať, že sa Machine Hunter dá hrať aj na dvoch hráčov v split screene. Pred samotnou hrou si môžete detailne pozrieť každého robota, ktorého neskôr budete ovládať. Je to ale zbytočné, pretože nebudete mať aj tak šajnu, čo sa v hre bude diať. Radšej keby autori postupne predstavovali medzi misiami nových robotov, aby vás viac nalákali do hrania. Prvá misia je tréningová, zaberie vám približne 4 hodinky. Máte v nej zachrániť všetkých rukojemníkov a ošáhate si v nej už prvých 2 robotov. Začínate v mimozemských výkopoch a ako človek, takže ste veľmi zraniteľní. Strieľanie, keď ešte nemáte robota, je veľmi komplikované a v neskorších leveloch si v takomto holom stave ani neškrtnete. Na začiatku som trochu experimentoval s kamerou, keďže sa dá vybrať buď statická alebo s rotáciou a sledovať váš pohyb. Rotácia mi zblbla orientáciu v leveli, preto som hral so statickou kamerou, aby som vedel, kde je sever a juh. Už v prvom leveli môžete nájsť viacero tajných miestností, napríklad za rozbiteľnou stenou, alebo ak trochu zariskujete a vyskúšate aj menej tradičnú cestu.
Prvými nepriateľmi budú humanoidi podobní vám, ktorí toho moc nevydržia, no v neskorších leveloch vám môžu ich silnejšie varianty ubrať veľa života, tak ich nepodceňujte. Ďalšími enemakmi budú mimozemské monštra, ktoré na vás budú posielať tlakové vlny. No a nepriateľmi sú aj roboti, ktorých si po vyradení môžete privlastniť. Prvým bude pavúk používajúci dvojicu 15 mm útočných pušiek. Dobre sa s ním ovláda a pre prvé levely má slušnú kadenciu aj poškodenie. Druhým robotom je vznášadlo s granátometom. To má oveľa väčšiu pohyblivosť, no jeho granáty sú oproti pavúkovi oveľa slabšie. To je divné, pretože granátomet by mal byť silnejší než puška. Každý robot má až 3 úrovne síly zbrane. Upgrade získate po leveli, stačí zobrať zelený alebo modrý orb. Zelený je silnejší než obyčajná zbraň a modrý najsilnejší, pričom sa vám zvýši ako kadencia, tak sila zbrane. Niekedy aj mierne zmení chovanie striel, napríklad budú navádzané alebo sa budú strely odrážať. Medzi jednotlivými silami zbrane sa dá pohodlne a rýchlo premieňať, preto si nemusíte míňať silnejšie strely na slabších nepriateľov. Druhá misia je už oveľa zložitejšia. Musíte nájsť v bani výbušniny a zničiť pec a zachrániť aspoň 60% baníkov. Keď nastavíte bombu, máte nejaké 2 minúty, aby ste sa dostali do exitu. Prvýkrát tu nájdete užitočné vedľajšie zbrane. Prvou je mína, ktorou sa dá rýchlo zlikvidovať robot. To využijete, keď stratíte život a budete zraniteľní. Druhou zbraňou je raketa, ktorá vyčistí všetkých nepriateľov v dohľade. Ja som si ju šetril na bosákov a fakt ťažké súboje. Potom tu je najlepšia zbraň a podľa mňa veľmi nevyvážená silná. Rotujúca osnatá guľa. Keď ju zoberiete, choďte s ňou rýchlo ničiť robotov, pretože ich vyradí na jeden dotyk a vám sa bude ľahšie dýchať. V 3. leveli musíte zničiť ťažkú artilériu a opäť autori predstavia niečo nové. Míny. Sú schované na červenom povrchu, ale ak sa dobre budete pozerať, ľahko si všimnete, kde sú. Ak budete uprostred boja, potom si dajte pozor, kam šlapete. 4. misia je znova iná a opäť tu sú rozdielne asety a pozadie. Nachádzate sa vo väzení, no cieľ sa nezmenil, musíte zachrániť väzňov. Je to veľmi dlhá rozsiahla misia, pritom nepredstavila žiadneho nového robota, takže verím, že tento level môže odradiť hráčov, aby pokračovali ďalej. V 5. leveli sa presúvate do továrne, v ktorej musíte zničiť všetkých infikovaných robotov triedy 3. Môžete sa do ňoho aj transformovať, no začne vám ubúdať život. Pritom tento tretí robot, ktorý sa podobá na klauna, je najslabší robot, ktorého môžete ovládať. Inak toto je ďalší veľmi dlhý level, v ktorom musíte nájsť všetkých robotov, čo bude časovo náročné. Továreň je pritom hrdzavá, podobná na stoky a môžete sa ľahko zabiť padovnou kyseliny. No dá sa tu nájsť a ovládať aj 4. robot s cluster granátmi. Ten tiež nie je silný a ťažko sa s ním ničia krabice alebo iné zničiteľné objekty, pretože jeho granáty sa pri naraze rozdvoja. Odraz jeho strely je silnejší, čo aj pri súboji je blbé, no ak chcete po leveli lietať a robiť chaos, je to ideálny robot pre vás. 6. misia sa odohráva v elektrárni, no super je, že získate 2 nových robotov, ktorí boli moji obľúbení do konca hry. 5. trieda má silný energetický lúč, pri 2. a 3. sile zbrane sa jeho strely odrážajú. 6. trieda má tiež energetické strely, no jeho modré strely sú navádzané, takže môžete nepriateľov ničiť aj z vrchu. Tento level mi tiež zabral hodinu. V 7. leveli sa dostanete do mimozemského mesta. Môže pripomenúť prvý začiatočný level, keďže tu budete zabíjať rovnaké monštra a aj asety sú totožné. Len level design je oveľa zložitejší. Na konci si zabojujete prvýkrát s poriadnym bossom, akýmsi obrým pavukoidným robotom. Najlepšie je držať sa pod ním, aby na vás nemohol strieľať. Po tomto bossovi nasleduje krátka animačka a ste približne v polovici hry. Idete späť na Zem a zistíte, že invázia na Mars bolo len odvrátenie pozornosti a hlavný útok mimozemšťanov sa deje na Zemi. Musíte nájsť ID kartu do laboratória a zachrániť preživších, no táto 8. misia mi prišla v pohode. V laboratóriu v 9. misii si užijete zničiteľnejšie prostredie a konečne dostanete nového robota, tank strieľajúci napalm. Pripomenul mi Mankubusa z Duma. Zasadenie 10. misie mi neprišlo moc dobré. Bažiny. Voda vás tu síce nezabije, ale bude pomaly poškodzovať vášho robota a budete sa pohybovať po úzkých drevených mostoch. 11. misia je ešte horšia, pretože budete v kanáloch pod mestom. Opäť budete musieť prechádzať cez plášky, no nájdete robota 8. triedy s dvojicou 50 mm kanónov. 12. misia sa odohráva v nemocnici, kde musíte ničiť embryá mutantov.
Samotný ich vzhľad je dosť ujetý, no level design je jednoduchý, takže ich nebudete mať problém nájsť. Problémom môže byť veľa nepriateľov a málo robotov, takže šetrite so životom a často ukladajte. Nepriatelia si postavili v nemocnici zátarasy a vy musíte hľadať kľúče, aby ste sa dostali ďalej. Takto level design úrovni by mi vyhovoval najviac. V prvých leveloch boli úrovne skôr otvorené, no ja by som ocenil viac lineárnejšie, niečo ako levely z Doomu. V 13. misii sa pozriete do ulic a hneď na začiatku ma zaujali sprity vybuchujúcich aut. V uliciach musíte ničiť veľké tanky, no tie sú úplne jednoduché, pretože sa k ním stačí postaviť a oni vás netrafia. Opäť tu je viac obyčajných vojakov než robotov, tak šetrite so životom. V 14. leveli ste na strechách, kde musíte zničiť komunikačné väže. Prvýkrát sa predstavia lietajúci nepriatelia, ktorí sa ťažko ničia, no ak máte navádzané strely, je to easy. Na konci si zabojujete s druhým bossom a tento mi prišiel z celej hry najťažší. Musíte mu najskôr zničiť štít a potom pomaly jeho končatiny a nakoniec telo. Stále sa presúva po leveli a má nepríjemné strely, no v aréne sa nedá nájsť ani jeden power-up, preto je súboj s ním ťažký. Po tomto bossovi oslobodíte zem a pôjdete na asteroid zničiť mimozemskú základňu. Na asteroide to bude husté, bude tu plno nepriateľov, no aj užitočných power-upov, ktorými ich zničíte veľmi ľahko. Trochu môžu zmiesť teleporty, takže sa budete často kúkať do mapy a konečne tu získate posledného najsilnejšieho robota s raketometom. Na 3. leveli má navádzané rakety. V poslednom 16. leveli musíte zničiť vajíčka a následne ich mimozemskú matku, ktorá bude prirodzene naštvaná. Pred finálnym bossom si zabojujete v malej aréne proti všetkým robotom od najslabšieho po najsilnejší. Prišlo mi to zbytočné, no musíte to absolvovať. Finálny boss je jednoduchý. Zničíte mu najskôr chápadlá, ktoré mu budú rýchlo dorastať a potom do neho budete len strieľať a najlepšie zozadu. Machine Hunter je ťažké odporučiť. Keby autori zmenili level design prvých levelov a celkovo zmenšili počet misií a nesnažili sa umelo naťahovať hernú dobu, bola by to osviežujúca jednohúbka. Takto hra pôsobí uťahane, no hrateľnosť je aj tak zábavná. Podľa videa sa rozhodnite sami, či jej dáte šancu.